Ktorá hora je známa ako symbol Slovenska? Aký názov nesie najväčšie pleso na Slovensku? V ktorom meste sa nachádza historický hrad Spišský hrad? Ktoré mesto je považované za najstaršie na Slovensku? Aký názov nesie najdlhšia slovenská rieka? Aký je najvyšší vodopád na Slovensku? Ktoré mesto je známe svojimi minerálnymi prameňmi? V ktorej obci sa nachádza historický hrad Orava? V ktorom meste sa nachádza Spišský hrad?